Známeho britského herca Bernarda Hilla môžete poznať z filmov ako Bounty, kde si zahral po boku mladého Anthonya Hopkinsa. And who shall have this? Mr. Fryer. V polovici 90-tych rokov si zahral vo veľkofilme Titanic od režiséra Jamesa Camerona. This is the captain! Come back to the ship! The fools. Účasťou v tomto filme upútal pozornosť nielen Hollywoodu, ale aj z celého sveta. Hral následne po boku Dwayna The Rock Johnsona vo filme Král Škorpión. Ďalším jeho úspešným počinom bolo stvárne kráľa Theodena vo filmovej trilógii Petra Jacksona Pán prstenov. V roku 2006 bol nominovaný na cenu BAFTA TV Award a Emmy Award. A ja som získal exkluzívnu možnosť sa s ním osobne porozprávať o jeho úspešnej hereckej kariére. Je mi s čou s vami hovoriť, pán Hill. Volám sa Tomáš Puskaler a som zo Slovenska. Moderujem v ranej show a moja prvá otázka pre mojich hostí je, aké typické rané rituály máte vy? Dám si čaj. Vždy si uvarím celú kanvicu čaju, skôr ako urobím čokoľvek iné. Moja žena je Britka, takže viem, že anglický čaj je veľmi chutný. Správne urobený čaj je najlepší. Áno, večera ráno, dvakrát denne. Máte úžasnú hereckú kariéru. Vždy ste chceli byť hercom, alebo ste mali predtým možno úplne inú predstavu o svojej práci? Keď som bol dieťa, nemal som vízie, čím budem, keď budem veľký, ale podporoval som futbalový tým Manchester United. Na ich zápasy som chodieval vždy s otcom. Aj počas nich mi niekoľkokrát povedal, aby som si našiel poriadnu prácu a pomohol mame. Tak som to urobil. Ale práca v kancelárii ma nebavila a dlho som tam nevydržal. Odišiel som a vyskúšal som si niečo úplne iné. Prihlásil som sa na jednu amatérskú hereckú školu a vtedy som pochopil, že toto je ono. Potom som sa s pomocou priateľov dostal na skutočnú profesionálnu hereckú školu. Ktorý film alebo seriál spôsobil veľký zlom vo vašej kariére a získali ste medzinárodný úspech? Na začiatku mojej hereckej kariéry som robil veľa v divadle. Účinkoval som v známych predstaveniach, ako napríklad Macbeth. Potom som postupne dostával úlohy v rôznych shakespearovských filmoch a iných anglických filmoch s uznávanými anglickými filmovými režisérmi a takéto skúsenosti vás naučia, ako byť hercom. Moja kariéra sa pomaly rozvíjala a získal som dokonca pozvanie na konkurzy pre veľké hollywoodske filmy. Neboli to veľké úlohy, ale aspoň niečo. A niekedy to vypálilo v úspešné obsadenie. Keď ste dostali pozvanie na konkurs pre kapitána v Titaniku, mysleli ste si, že sa z toho stane jednoho dňa taký ikonický film a získa 11 Oscarov? Keď idete na konkurzy, začína to tým, že musíte byť sami sebou a dať zo seba všetko, čo máte. Na tento konkurs prišiel osobne režisér James Cameron a mal zo sebou svoju malú kameru. Povedal, že počas našej ukážky scény bude chodiť okolo nás so svojou malou kamerou a nakrúti nás. Dodal, že si ho nemáme vôbec všímať a ani sa do jeho kamery pozerať. Pamätám si túto scénu. Bol to ten moment vo filme, kde člny odchádzali z boku lode Titanic a kapitán, ktorého som hral, ich volá späť na loď. Tak som to zahral a keď James pozeral cez svoju kameru, v tej chvíli som vedel, že na tomto mužovi je niečo iné, je niečím výnimočný. Po skončení konkurzu mi okamžite ponúkli rolu a ja som odtiaľ už nikdy nechcel odísť. Bol to neskutočný zážitok. Aké bolo nakrúcanie scény vo filme Titaniku, kde množstvo vody zalialo cez okno kabiny? Bola to naozajstná voda, alebo bolo to vytvorené špeciálnymi postprodukčnými efektmi? Nie, voda nebola vytvorená v počítači. Voda bola skutočná. Jediné, čo zmenili, som bol ja. Vymenili ma za môjho švédskeho kaskadéra. Keď sme skončili nakrúcanie, režisér James Cameron ma pozval do Los Angeles, kde býval. Stali sme sa veľmi dobrými priateľmi. Pracoval na postprodukčnom
produkcii Titanicu a požiadal ma, aby som si ho spoločne s ním išiel pozrieť, aj keď ešte nebol dokončený so všetkými digitálnymi filmovými efektami. Po pozretí filmu sa ma spýtal, čo si o tom myslím. Povedal som, že je to senzačné, ale je tu jedna scéna, ku ktorej som mal malú poznámku. Bolo to, keď sa loď potápala a ľudia padali zo zadnej časti lode do oceánu. Povedal som mu, že som videl padať len ľudí, ale žiadne trosky, napríklad stoly alebo stoličky. Povedal, že to bude mať na pamäti a nakoniec ich dorobil tak, ako som mu to pripomienkoval. Hrali ste dvoch filmoch, ktoré získali 11 Oscarov. Pán prstenov Návrat kráľa a tiež v Titaniku. Ale v oboch filmoch zomriete. Čo je hercovým tajomstvom pri hrane zomierania? No v Titaniku to bolo jednoduché. Mám na to niekoho iného. Nedovolili mi zomrieť, ale chcel som to zahrať. Dokonca aj kaskadéri mi vysvetlili, čo mám robiť. V strope boli padacie dvierka, takže keď sa voda dostala dovnútra, jediné, čo som musel urobiť, bolo stáť na mieste a zdvihnúť ruky a kaskadéri by ma chytili a vyťahli by ma von. Ale poisťovňa mi to bohužiaľ nedovolila, takže kaskadér to nakoniec za mňa urobil. Ktoré zručnosti alebo bojové umenie ste museli ovládať vo filme Pán prstenov, aby ste mohli hrať úlohu kráľa Theodena? Musel som sa naučiť jazdiť na koni. Vedel som trochu jazdiť, ale počas prvých tréningov som si uvedomil, že to nestačí. Nebol som vôbec dobrý. Musel som poriadne zamakať. Aj pri tomto filme som upravil trochu dej. Navrhol som kreatívnemu tímu do filmu zakomponovať jeden prvok. Počas scény, keď idem na koni a ľudia stoja so svojimi oštepmi, tak ten moment, viete, kde ho nebúcham, tak to som vymyslel ja. Takto by mal kráľ motivovať všetkých svojich jazdcov a podaných, aby za neho bojovali. Nakoniec tento môj nápad použili vo filme. Nemáte za to. Už bohužiaľ, toto je moja posledná otázka. Aká je najlepšia kariérna rada, ktorú vám niekto dal? Najlepšiu radu, ktorú som dostal, bola od režiséra Petra Jacksona. Prinútil ma robiť veľa bláznivých vecí, je to zábavný chlapík. Ako herec by ste mali vyskúšať všetko, čo sa dá. Nájsť si cestu a byť verný sám sebe. Ďakujem veľmi pekne. A na Slovensku, keď sa rozlúčíme, povieme... Dovidenia. Dovidenia. Ďakujem ešte raz veľmi pekne za váš čas. Bolo mi s ťou s vami hovoriť. Mohol by som s vami ešte hovoriť ďalšie hodiny. Prebažte, ale je možné s vami urobiť fotku? Samozrejme.